Zdraví ťa Tonco zo stránky akonave.sk. V tomto videu ti ukážem, ako používať aj iné conditions, teda podmienky, pretože zatiaľ si využil len if condition. S touto podmienkou si testoval tvoje BMI, či bolo väčšie ako nejaké číslo a zároveň pomocou dvojitého AND operátora, či vyhovovala podmienka aj druhému výrazu. Vymaž všetko z JavaScriptu a vytvor jednu funkciu napríklad s názvom testy podmienok. Všimni si, že som dal malé písmeno na začiatku a potom každé ďalšie slovo začína veľkým písmenom. Tento zápis sa volá tzv. Camel case. Camel znamená v preklade ťava a teda asi mali na mysli hrby, ktoré má na chrbte, keď to vymýšľali ujovia alebo tety. No ale to nie je nič podstatné, je to len zaužívaná konvencia zápisu. Viac menej je to jedno, či píšeš veľkými alebo malými písmenami funkcie či premenné. Túto metódu nezabudni zmeniť aj pri odkaze v HTML súbore a oba súbory ulož. Do tejto funkcie alebo metódy daj premennú variable napríklad var i rovná sa 345. Vidíš, že i je číslo. Ale niekedy, keď budeš mať vstupy od užívateľa, tak budeš chcieť otestovať, akého typu je daná premena. A to urobíš následovne pomocou built-in featureky typeof. Tu opäť pozor, dodržuj veľkosti písmen. Napíš takýto príkaz. Ulož a otvor okno v prehliadači. Nezabudni zobraziť developer tool. Klikni na odkaz a zobrazí ti slovo number. Teraz do premennej i vlož nejaký text, napríklad s apostrofmi alebo úvodzovkami. Ulož a obnov okno v prehliadači. Klikni na odkaz a konzola ti vypíše string, teda textový reťazec. Teraz zmeň hodnotu na true alebo false a vráti ti prehliadač boolean, čo je logická hodnota. Tu máš zrovna tie jednotky a nuly, o ktorých všetci hovoria v počítačovej terminológii. Pravda, nepravda, dobro, zlo, čierna, biela, yin, yang a podobne. A tu je vlastne, ako sa správa aj condition if. Ak testuješ nejaké číslo alebo text hocičo, tak testuješ na základe nejakej podmienky. A to je buď true alebo false. Ak je true, tak ide do vetvy, kde sú kučeravé zátvorky. V opačnom prípade tento blok preskočil. JavaScript je tzv. Slabo typovo alebo dynamicky typový jazyk. To znamená, že za behu môžeš meniť typ premenej. U iných jazykov ako C# alebo Java to nie je povolené. Hovorí sa tomu typová bezpečnosť. No ale nemusí sa s tým až tak trápiť teraz. Jediné, čo si zapamätaj, že pokiaľ už máš nejakú deklarovanú premenu, tak ju neskôr môžeš meniť aj takto. Pozor, keď už meníš premenej hodnotu, teda priradzuješ opäť inú hodnotu, tak nepoužiješ slovo var. V riadku 3 sa ti prepísala hodnota a takže bude aj typu string. Ideme robiť podmienky. Najskôr skúsime if a otestuješ ho pomocou typeof premenej i rovná sa number. To znamená, že ak i obsahuje číslo, tak napíše super i je číslo. Nezabudni dať dve rovná sa, lebo jedno rovná sa, ako som už spomenul, je príkaz priradenia a nie porovnania. Nezabudni, že slovo number teraz musíš dať do úvodzoviek, lebo s ním budeme vlastne porovnávať premennú. Ak je i niečo iné ako číslo, tak sa nič nevypíše. Celý blok kódu v kučeravých zátvorkách proste preskočí, lebo nebola splnená podmienka. Daj i nejaké číslo, ulož to, obnov v prehliadači a uvidíš svoju vetu. Pokiaľ by si chcel nejak ináč vykonávať kód, keď nebude vyhovovať tejto podmienke, tak môžeš použiť else za ifom, a to takto. V preklade to znamená, ak je splnená hodnota, vykonaj tento kúsok kodu. V opačnom prípade, čo znamená else, vykonáš tento kúsok kodu. Môžeš si formatovať kód ako len chceš. Napríklad aj takto. Ale v JavaScripte sa zvykne písať takto. Teraz do i vlož nejakú inú hodnotu a nie číslo. V prvom príklade porovná, či i je number, a keďže nie je, tak ide do vetvy else a vypíše ups, nepoznám typ. V podmienkach môžeš použiť aj ďalší if za else, a to takto.
Vidíš, že tu už testujem ďalšie podmienky. Či je i string, či je i boolean, a ak nie je, teda nepoznám žiaden iný typ, tak už dám posledný else a napíšem ups, nepoznám typ. Vidíš, že môžeš kombinovať koľko chceš ifov, else alebo else ifov, aby si docielil všetky možné hodnoty, ktoré ti môžu nastať. Samotný else ale nemôžeš použiť, takže musíš začať najskôr s if. Typov je samozrejme viac, ale tieto tri sú tzv. Primitívne dátové typy a ďalšie už teraz nebudem vysvetľovať. Nie sú ti teraz potrebné. Pokiaľ dáš číslo s desatinou bodkou, pozor, nie čiarkou, tak ti bude premenu brať stále ako číslo. Dá sa samozrejme pomocou ďalších funkcií, ktoré sú v JavaScripte, testovať, či je decimal, teraz s desatinými čiarkami, ale opäť vravím, nie je to teraz potrebné. Radšej sa pozrieme na tzv. Switch condition. Vidíš, že pri toľkých ifoch je už to neprehľadné. Môžeš použiť aj takýto zápis pomocou switch. Budeš testovať pomocou case jednotlivé hodnoty, ktoré sú v podmienke v zátvorkách pri switch. Výsledok je identický, či už používaš if alebo switch. Len v tomto prípade je to, myslím, trochu prehľadnejšie. V prípade, že type of je number, vypíše tento riadok. Pokiaľ je to string, tento riadok, pokiaľ boolean, tento riadok, a keď je to hodnota, ktorú si nedal v case, tak sa zavolá default. Vidíš, že každý case končí break, teda ním vyjdeš z podmienky switch, aby sa neporovnávali ďalšie casey. Do defaultu sa dostaneš napríklad, keď nedefinuješ vôbec i. Odstrániš riadok, kde si definoval pomocou var i nejakú hodnotu. Tým pádom je undefined. Je to špeciálny typ, že nemáš definovaný objekt. Toto sú základné porovnania v JavaScripte a ešte ti ukážem, ako použiješ spojenie viacerých podmienok pomocou OR. AND už som ti ukázal na BMI kalkulačke, ale pre OR sa môže použiť tzv. Pipa, ale musíš opäť použiť dve pipy, pretože v jednom prípade by to bol opäť bitový operátor. Pokiaľ použiješ tento kód, tak ak vyhovuje jedna z podmienok, zavolá telo, ktoré je v kučeravých zátvorkách. V tomto konkrétnom prípade, ak je i5 alebo 7, zavolá niečo, čo je v kučeravých zátvorkách. V ďalšom videu sa pozrieme na tzv. Iterácie pomocou while, do while a for. Tiež sa pozrieme, čo to znamená inkrementovanie či dekrementovanie premenných v iteráciách. Happy coding!